bolo viac ako 30 rokov. Ľudovít Feld. Jednému z najvýznamnejších košických umelcov sa dostalo verejného uznania. Ľudovítovi Feldovi, výnimočnému košickému výtvarníkovi a grafikovi, slávnostne odhalili pamätník a zároveň otvorili park, ktorý poniesie jeho meno. Doteraz bezmenný parčík pri Sednom trhu sa odteraz bude volať Feldov park. Myslím si, že dneska sme splatili dlh voči Lajči Bačimu, že si to zaslúžil tým, aký bol, kto bol, ako žil a aký to bol velikán. Bol neodmysliteľnou časťou, súčasťou Košíc. Stretávali sme ho na uliciach, sedel na tej malej stoličke a skicoval, kreslil to dianie v Košiciach, budovy a poznáme tu jeho tvorbu. Lajči Báči, ako mu všetci hovorili, bol už neodmysliteľne spätý s centrom Košíc. Mnohí si ho pamätajú, ako sedí na malej stoličke na niektorej z uličiek mesta a na maliarské plátno zachytáva pohľady do košických dvorov, perifériu, rôzne zákutia, ale aj dominanty mesta. Ľudovít Feld, Lajči Báči, on pre mňa predstavuje históriu, ktorá sa nedá zabudnúť a nesmie zabudnúť v jeho tvorbe, v jeho živote, jeho ponímaní sveta. A som veľmi šťastná, že teraz, 27 rokov po jeho smrti, sa Košice môžu pochváliť tým, že majú jeho galériu, majú sochu a teraz majú pamätník v parku, ktorý je pomenovaný po ňom. Je to úžasné. Tento človek aj napriek tomu, že to naozaj v živote nemá ľahké, ostal dobrým človekom, ostal tolerantným človekom a človekom, ktorý dobro šíril aj vo vzťahu k iným ľuďom. A tu za mnou som sa dozvedel, že vlastne bol priestor, v ktorom tvoril a v ktorom žil. A nie málo podstatné odkaz jeho osobnosti, ktorý hovorí naozaj o tom, že aj v dnešnej dobe musíme dávať veľmi veľký pozor na to, aby sa tu nešíril extrémizmus a radikalizmus. Ľudovít Feld nemal ľahký život. Trpel vzácnou chorobou, hypofizárnym trpaslíctvom. Ako dospelý mal výšku dieťaťa a mnohokrát bol terčom výsmechu, prezývali ho Škriatok. Počas druhej svetovej vojny bol spolu s ostatnými košickými Židmi odvlečený do koncentračného tábora, kde zahynula takmer celá jeho rodina. Tam sa stretol s Mengelem. Toho obludného, krutého, nacistického lekára nikdy nenamaloval, aby na ňo neostala pamiatka, aby sa na ňo nemohol nikto dívať. Ako mne povedal osobne, hovoril, že ľahám a vstávam s myšlienkou na Mengeleho. Nikdy ho nechcem vidieť, lebo ma prenasleduje aj v noci. Tie obrazy, ktoré sú tu na, sú malované síce s dátumom vojny, ale on ich maloval neskôr z pamäti. Sú to veľmi výpovedné obrazy, veľmi citlivé, veľmi dojímavé a myslím si, že mladá generácia by ich mala vidieť. Ľudovít Feld utkvel v pamätiach mnohých Košičanov, ktorí na neho spomínajú ako na pokorného a skromného človeka. Bol to človek, ktorý sa chodíval ku mne hrávať s mojim synom, keď bol maličký. Bol to človek, ktorý mal úžasnú tvorbu. Bol to človek, v ktorého tvorbe sa objavuje tematika holokaustu, ktorý prežili aj moji rodičia. Bol to veľmi skromný, milý človek s veľkým srdcom, miloval deti a bol to človek, ktorého sme všade videli v meste, kedykoľvek sme tam prišli, tak on sa tam objavil. Aj napriek tomu, že bol malý vzrastom osobnosťou, bol velikán, ktorý si zaslúži našu úctu. A to je odkaz pamätníka a parku, ktorý sa nachádza nedaleko synagógy, ktorú sám osobne navštevoval a dnes nemôžete obdivovať jeho majestátne diela. Z Feldovho parku pre Telke Ondrej Behún.